Kedy sa to bude vysielať? V útorok. Ale kde? RTVS Šport. O koľko? To vám ešte neviem presne povedať. To ti ešte neviem. To ti, veď sme si potýkali, hej. No, to... no. V televízii budeme ty. A kde? Teraz chceš aj ty vyhrať. Sme Petrink. Stav na víťazstvo. Páni, ste tu v inej lige. Veríme, že sme vás už na tento zápas naladili. Môžeme vám sľúbiť, že opäť uvidíte, čo ste ešte zaručene nevideli. Poďme si ale povedať viac o hlavných aktéroch tohto duelu. Pôjdeme na zápas prvej triedy oblastného futbalového zväzu Lučenec. Bolo to derby susedných dedín. Ružina, aktuálny líder tabuľky, privítala na svojom trávniku druhú Mýtnu. Od zápasu sa čakalo, že bude plný napätia. Predsa len už nejaké tie skúsenosti odtiaľ máme. Pusti ma! Nebojte sa, my vám to všetko dnes ešte vysvetlíme. Ale poďme pekne po poriadku. Slniečko nám svieti, niektorým zľahučka zapíše už od začiatku. Lístky sa predávajú, klub zarába. Za všetkých. Všetký stadion zaplatí. Nemám drobne, môžem vydať akmo? No a pri tejto príležitosti začíname uvažovať nad novou rubrikou, a to Hlásateľ mesiaca. Vážení športoví priatelia, vítam vás na štadióne Jozefa Špaúra. Nastúpia proti sebe TE Baník Ružina, 11, Stanislav, kapitán mužstva, náhradníci. Hlavný rozhodca Stanislav Jačmeník. Praje vám príjemný športový zážitok. Ideme skontrolovať aj rozhodcov, ktorí práve dostávajú cenné rady od svojho delegáta. Rozlíšiť úmyselný priestupok, neúmyselný priestupok, pozor na súdovú hru, spolupráce, osobnosť. Jednoducho opatrný startaní. Či sa ich však budú držať, o tom sa presvedčíte sami. Zdá sa, že na zápas je všetko pripravené, tak to odpískajme. Hneď v prvých minútach sme boli svedkami tvrdého zákroku a bolo jasné, v akom duchu sa bude zápas niesť. Jau, toto nie. Prišiel na rad nepriestrelný múr a hlava z azbestu. No môj zlatý, neviem, či toto bol najlepší nápad. No a už keď sme pri tých hlavičkách, tu máme jednu z tzv. Zátilkových. Aj tak sa dá. Prvé, no nazvíme to, že ohrozenie brankára bolo zo strany Mýtnej, ale potom sa zase dlho nič nedialo. Miestami to na tribúne vyzeralo, ako keby si diváci prišli vychutnať finále Wimbledonu. Teda okrem takýchto nakopávačiek, ktoré si chlapci s radosťou vrátili. Tento program ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. A tu sa nám už začal zahrievať Michal Nosáľ, o ktorom v tomto zápase ešte budete počuť. Prvá strela, druhá strela a do tretice gól. No uznajte, nemá tú kopaciu techniku famóznu. Po prvom góle sme sa rozhodli infiltrovať medzi domácu krv a spoznali sme Ľubka. Ľubko, pozdravujeme. Ja to nenatáčam stále, nemusíte sa bať. Ja, naozaj. Nemusíš, ja som Ľubo, ahoj. Ja som Kika. Kika, Kis. Super. Také na meno máš. No veď mi povedzte, čo sa stalo, lebo som to nestihla vidieť. No, lebo sa zaujíma Sondová, potom nevieš, čo máš dielný. Kedy sa to bude vysielať? V útorok. Ale kde? RTVS Šport. O koľko? To vám ešte neviem presne povedať. To ti ešte neviem. To ti, veď sme si potýkali, hej. No, to
35. Optiku hore, tie r***y, keď si vyložíš hore. Áno. Pozri, aké má vyhoď. Dobrá výša. Meda Lukáš. No nech sa páči. Ale starý. Medzičasom sa chalani na ihrisku nevedeli dohodnúť, kto hodí out. Ale no, chalani, veď prehrávate, čo zdržujete. Au! Tak to pískaj do p***i, p***i, p***i! To pískaj, ti p***i, p***i! Čo kývaš, aj to to je za kolistek? Ako prosím? Čo kývaš, aj to je za kolistek? Kýžo! Aha, okej. A ďalší tvrdý zákrok. Sudi si normálne spomenul, že vo vrecku má aj žlté karty. Jednu hneď poslal Romanovi Sochorovi. Z tohto prichádza priamy kop, na ktorý sa postaví Michal Nosal. Sledujte to. Mišo to vie zatočiť. Domáci zvýšili ešte v prvom polčase na 3-0, ale... Obcaj! Nevadí! Štochlia! Nevidíš? Ale veď vidí, kľud. 2-0 je to stále. Obcaj kýval. Bol. Rozhodca tak musí byť obsajt. Dobrý. Aký zápas zatiaľ? Dobrý, vedieme. No tak. No a góly pekné? Pekne. Krásny ten trestný kop. To v ligi nevidno. Tak čo vás? Ako ešte raz? Čo vás až tento systém? Systém? To je telefon. To pôjde do televízii, budeme ty. No a kde? Na RTVS Šport budete, páni. Vidíš? Musíte mi dať čo múdre povedať. No tak ja som povedal krásny gól. Ja čo vás, si pekná kočka. Ďakujem vám, pozeráme dobrý fotbal, je tu výborný, Rušina vyhráva. Už 2-0, skoro... Len zima mu je. Len zima mu je. Tak treba zahriať dačím, či? No, ale to. Zachujujeme tamto. To expresu zahriejme a... Dobre. Ďakujem, to bol ináš pekný komentátorský vstup. Musím vás pochváliť, že máte na to naozaj vlohy. Ďakujem veľmi pekne. Tak muzikanti... Pekná kočka, vidíme vás. A ďakujeme vám. Aj my ďakujeme. Pred polčasom sme si vychutnali ešte takúto nevyužitú tutovečku a ideme si oddychnúť. V polčasových šatniach vládol absolútny mier a pokoj. Okrem zraneného kolena sa nič neriešilo. Atmosféra nebola ani zďaleka taká, ako keď sme tu boli naposledy. Vtedy pán starosta ukázal svoju horkokrvnosť. Ja som horkokrvný človek, ja sa ospravedlňujem verejnosti za to moje vystúpenie, ktoré som mal tu, lebo ja som zohľadil sám seba. Za čo sa fakt ešte ospravedlňujem tejto verejnosti. Hráči Ebaník Ružina by chceli popriať všetkým Jozefom a hlavne pánovi starostovi všetko dobré, veľa zdravia, šťastia a ešte veľa športových úspechov. Všetko najlepšie aj od nás. Ďakujem. Dnes však bolo všetko inak a okrem ospravedlnenia tejto verejnosti ukázal aj svoju štedrosť. Ale musím to natočiť, ja som tuto od pána starostu dostala darček pre celý tým inej ligy, takže vám ďakujeme veľmi pekne, že to je váš darček meninám. A tak ďakujeme. Bol to darček od všetky pre všetky a všetkým Jozefom, takže užite si s nami tie moje meniny a prajem aj vám veľa zdravia. Ja síce Jozef nie som, ale otvoríme to s chalanmi. A čo chalani mali veľa robot? Ty, že netrenovali, či čo sa stalo? No, táto trénuje, ale ako trénovať 11 ľudí a nie 11 ľudí, ale 50 a 15 ľudí, ktoré by malo trénovať a z toho trénuje 5, tak to mi nevychádza. Trénovať 11 ľudí a nie 11 ľudí, ale 50 a 15 ľudí, ktoré by malo trénovať a z toho trénuje 5, tak
Tam je problém asi. Čo pani môže tam? No, že ako hodnotíte zatiaľ futbal, lebo dobre, nie 2-0 zatiaľ. No, zápas je výborný zápas, výborný zápas. Užina je dobrá, lepšia je ako Mitovci. A dobre hráme. A koľko bude finál? 4-0. No tak to teda uvidíme, či bude 4-0. Prezradím vám však, že ešte minimálne jeden gól v druhom polčase padne. A tiež vám prezradím, že jeden gól z tohto zápasu zaraďujeme ako kandidáta do rubriky Gól mesiaca. Pripomíname, že tento gól strelil Michal Nosáľ. Ale teraz späť na trávnik. Vrhnime sa do druhého polčasu. Čím iným sme mohli druhý polčas odštartovať ako takýmto zákrokom s následným priamým kopom? Škoda ho. Tuto si chalani pomýlili futbal s volejbalom, ale blok dobrý. Už to vyzeralo, že Ružina zvýši skóre na 3-0. Ale nestalo sa. Tvrdé zákroky sú späť. No ale toto sa naozaj nerobí, chlapci. Chalanov z Mýtnej očividne tento zákrok naštartoval natoľko, že prišla odplata v podobe gólu. Jeho autorom bol Matúš Budáč. Stav Ružina Mýtna 2-1. Toto sme tu ešte nemali. Paradoxne po toľkých drsných zákrokoch do hry vstupuje náš obľúbený chladivý sprej. A teraz prichádza taktické striedanie, ktoré už hosťom, rovno prezradíme, nepomôže. Tým už nepomôže nič. Tento program ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. No a v nasledujúcich sekundách vám bez komentára ponúkame to, čo sa udialo do konca zápasu. Prajeme ničím nerušené sledovanie. Ale vysmiatý si celkom na to, že ste dnes prehrali. Tak prehrali sme, no nevadí, boli o niečo lepší ako my. Stáva sa. V čom bola taká najväčšia chyba? Máme za sebou nekvalitnú zimnú prípravu. Ako si spokojný s výkonom rozhodcu dnes? Nebudem komentovať. Slabší zápas bol. Z obi dvoch strán. Lebo tu už je taká rivalita. Taký opatrný, no. Opatrný a potom ani jedno mužstvo, Boh vie, čo nezahralo. A rozhodca? No tak to bola kalamita. No, o futbale vám veľa nepoviem, lebo som bol dvakrát v bufete po 15 minút, lebo slabý išiel výčap. Najslabší článok rozhodca. Nemám čo dodať k tomu, je z Buzitky, kde hrávam futbal a hanbím sa za neho. Lebo dneska mala byť jednoznačne remíza. Rozhodujúcim momentom tohto zápasu bol jednoznačne gól Miša Nosála z priamého kopu. Nedá sa povedať, že by to trafil ala Ronaldo, ale trafil to perfektne. Veľký podiel na tomto góle však má brankár. Tesne pred kopom čo urobil? Pohyb za múr a potom už nestačil zareagovať správne. Jedna rada do života. Postav si múr a ver mu. Tento zápas bol vyslovene o priamých kopoch. Hostia majú zaujímavú vychytávku, múr a za ním oporný stĺp. Netradičné riešenie, ale ako vidno veľmi funkčné. Toto by sa hodilo aj iným veľkoklubom. A nájsť takéhoto frajera vôbec nie je jednoduché. Pozrite sa na to so mnou, čo urobil. Za mňa palec hore. Oh my God. Porazte! Chceš aj ty vyhrať. Sme Betring. Stav na víťazstvo.